V júni 1947 v snahe odísť na západ prenikajú na naše územie z Poľska príslušníci UPA. V prvom slede je to sotňa Bir 90 mužov a sotňa Stach a Chrín 120 mužov. Sedemnásteho júna medzi obcami Runina a Ruským sedlom sú spozorovaní banderovci sotne Bir. Tí v malých skupinách, dvaja až traja chlapi, pokúšajú sa od domácich získať jedlo, ale aj informácie o množstve a rozmiestnení československých vojakov. Tak s kráľmi sme boli na poľu a varili sme si guľaš kotlikový. A banderovci prišli dvaja, jak utekali. Prechádzali do toho na cez Slovensko, no a pýtali jesť od nás. Tak my sme im dali ten guľaš, a ešte syrovi boli, oni to zjedli, poďakovali a išli preč. No a viacej sme ich nevideli. Ten istý deň podvečer pod Kotov Kisíc 48, nedaleko obce Runina, okolo 20. hodiny sú banderovcami zajatí dvaja československí vojaci. Potom, keď sú vojaci odzbrojení, vypočutí a nakoniec zbití, banditi ich okolo polnoci prepúšťajú. Hneď na to, na druhý deň 18. júna, proti narušiteľovi hraníc výraža stíhací oddiel Kysúca 14, vedený poručíkom Mikulášom Károlim. Banderovci sú zahnaní. Cena je však prísť. Dva československí vojaci sú zranení a ich veliteľ je mŕtvy. Mikuláš Karoli sa narodil 25. septembra 1915 v Šumiaci. Pôvodným obyvateľstvom obce boli Rusíni, od 17. storočia úplne poslovenčení. Ich rusínsku minulosť dnes pripomína iba ich vierovyznanie, príslušnosť ku grécko-katolíckej cirkvi. Platí to aj o Karolího rodine. 27. apríla 1937 je 21-ročný Mikuláš povolaný na 2 roky do základnej vojenskej služby v Československej armáde. Po rozpade Československa nie je demobilizovaný a ako vojak Slovenskej armády v hodnosti rotníka sa dostáva na východný front. 14. marca 1944 je vyznamenaný vojenským víťazným krížom 6. stupňa. 1. júla je povýšený na zástavníka v kategórii poddôstojník z povolania. Prechádza k sovietom, kde vstupuje do 1. československého armádneho zboru. Ako veliteľ tanku bojuje na Dukle. Jeho tank je nepriateľom zasiahnutý a vyradený z bojov. Karol je zaradený k pechote. Ako pešiak pokračujú boji pri oslobodzovaní Československa. Po vojne ostáva v armáde, v
kasárniach Bielsky les v Ostrave. 19. apríla 1947 je vyznamenaný Československým vojnovým krížom. Maj 1947 sa žení. Za manželku si berie predavačku Evu Starústkovú z nedalekých Vítkovic. Na žiadosť rodiny nevesty prestupuje z grécko-katolíckej cirkvi do Československej cirkvi husickej. Tento krok je v jeho rodnej obci prijatý s nevoľou. Hneď po svadbe je nasadený na východné Slovensko do boja proti banderovcom. Doma zanecháva manželku v 8. mesiaci tehotenstva. Dvaja chlapci pošli cestou, nešli, bo už banderovci zastali cestu. Len pošli lesom, popri ceste. No a tak dali znať do Sniny, to klikali, volali policia. Potom prišlo tu 30 vojakov, aj mali veliteľa, a bivali u nás. Toto vojaci cez deň išli patrať za tými banderovcami. Ja sa tak pamätam, išli do rovniny a tam natrafili na ich tábor, hlboko v lese. Medzi rovninou a novou sedlicou, tam bol taký kopec, tak tady oni nešli po ceste. Oni išli lesom. Toto mali tam okop a toto mali tu okop. Takže prísnu trimal. Keď sa ukázal, trilet na ňoho. Prvý okop, druhý. Z toho prvého okopu bol spojovací zákop do druhého. A tam pevná predná hliadka zaujala postavenie tak. Od uliča smerom na Kolbasov, takto je vonku. Tam bola pila. No a tam nám ohlasili, že banderovci sú. Tam bola prestrelka s nimi. Jak oni sa stretli s týma banderovcami, naši vojaci, a začala streľba. Tu zabili jednoho aj poručíka. To tam maštárni, vyše maštárni, oni tam išli, bo oni tam boli uloženi, banderovci. No jo, byli. Tak postreľali toho jej veliteľa. Tak rozprávali to tie vojaci, čo, jak prišli. Ten veliteľ už neprišiel, my tak hovorili, že bol strašne ranený, že sa aj sám zastrelil. To ti už utekali, čo tu boli v dedine. Ale tu čerez hranicu tako išli, čerez Ďurkovec. Potom, jak to te vojaci už tam rozbili ten ich tábor, tak potom už dali pokoj, už potom nič nebolo počuť za tých banderovcov. V tomto priestore sa za tú dobu, čo som tam bol, nič nedialo. To bola prvá a posledná také stretnutie tých banderovcov s našimi vojakmi. Aj na svadbe boli banderovci, aj šandármi pili. Hej. Boli spokojní toto, aj toto boli spokojní. Hej. No a bol tam tot poručík a bol zlej na to.
prílišné bojové nadšenie pri nasadení proti banderovcom v čase, keď títo na území Slovenska sa vyhýbajú akýmkoľvek ozbrojeným stretnutiam, čo deklarujú aj pomocou propagačných letákov, to všetko vyvoláva neskryté pochybnosti o správnosti vedenia tejto operácie. Veliteľ roty asi chcel povzbudiť, ale čo to bol hrdinský čin? Bolo to ľajdáctvo alebo skutočne oduševnelosť, aby získal tých vojakov? Truhla s mŕtvým Karolím je z Runiny prevezená do Vítkovic. Tu so všetkými poctami je kapitán in memoriam Mikuláš Károly pochovaný.